Strašne ľúbim čerstvé rajčiny. Najlepšie sú posolené, na omascené v chlebi. Keď ich tlačím do papule, tak som si jedné mnedy. Sú také zdravé, sú také červené. Ani za jahody ze šlahačku by som ich jakživ nemenel. Môže im pať zahranajky aj o druhej v noci. Zdám kusnúť sa do rajčiny, to je božský pocit. Paradička.